Vážené dámy a páni, mojou témou je nezamestnanosť, ktorá je problémom nielen pre jednotlivca, ale aj pre jeho rodinu a hlavne pre spoločnosť. Budem prezentovať cez štatistické dáta, budem využívať výsledky Európskeho štatistického systému, štatistiky ESPRO, čiže Európskeho integrovaného systému štatistik sociálnej ochrany. Táto štatistika oslavuje 50. výročie tento rok. V podstate bola vytvorená na monitorovanie splnenia jednej zo zásad hlavnej zmluvy Európskej únie, v ktorej sa hovorí, že Európska únia zabezpečí svojim obyvateľom vysoký štandard sociálnej ochrany. Údaje sú k dispozícii medzinárodne porovnateľné za európske krajiny za rok 2010. Za Slovensko máme už údaje za 2011 validované Eurostatom. Moja prezentácia je doplnená aj regionálnymi ukazovateľmi v okresoch Slovenskej republiky za rok 2012. Graf ukazuje základné ukazovatele, výdavky na účel nezamestnanosť v krajinách Európskej únie. Prezentujem údaje v percentách HDP, priemer EU 27 1,7%, viac ako 3% dáva Belgicko, Írsko, Španielsko, menej ako 0,7% Polsko, Malta, Bulharsko, Slovensko 0,9% v roku 2010. Percento zo všetkých dávok EU 27 6%, najviac Španielsko 14,1%, najmenej Polsko, Slovensko 5,1%. Ďalšími porovnateľnými ukazovateľmi sú výdavky v parite kúpnej sily na obyvateľa a v euro na obyvateľa. EU 27 sú totožné údaje, PPS je v eurách. Viac ako 1000 eur dávajú aj v PPS aj v eure Belgicko, Írsko. Slovensko dáva v PPS 166 eur a v euro v PPS 166 a v euro 112. Najmenej v eura na obyvateľa dáva Bulharsko, Rumunsko, Polsko. Ďalší graf prezentuje štruktúru výdavkov na účel nezamestnanosť. Najviac sa podieľajú výdavky na dávku nezamestnanosti. Prezentujem celý graf parite kúpnej sily na osobu. Táto dávka je významná hlavne pre Holandsko, Rumunsko a Portugalsko. Odstupné je významné, čo platia zamestnávateľia, sú to v podstate imputované dávky zamestnávateľov, je významné v Čechách, na Slovensku, v Spojenom kráľovstve. No, ďalší graf, Slovensko, časová rada, výdavky na dávky v nezamestnanosti, údaje za ESPROS máme od roku 95 do roku 2011. V percentách HDP boli najnižšie v roku 2006, niečo cez 0,5%, v roku 2011 najvyššie 1,47 v miliónoch eur, do roku 2009 máme fixné euro, od roku 2009 už reálne euro. Minimum v 95. 121,3 milióna eur, v 2009 najvyššie 653 eur. V roku 2011 štruktúra odstupné 30,1% sa podielalo, predčasný dôchodok 29,7, dávka v nezamestnanosti 28,2. Ďalší graf nám hovorí o časová rada miery nezamestnanosti vo vybratých krajinách Európskej únie 2000-2012. Chcem poukázať, to sú vybrané krajiny, chcem poukázať na
krízové obdobie 2008-2009, vidíte ten pokles, rast nezamestnanosti hlavne v krajinách s dlžobou, Grécko, Španielsko aj Slovinsko nám rastie, niektoré krajiny nám pekne poklesli od roku 2010 ako Litva, Lotyšsko, Estonsko, Nemecko, Slovensko sa nejak udržuje na tých 14%. Rastie aj Polsko pomaly. No, teraz som spojila nezamestnanosť s dôchodkami, pretože tá nezamestnanosť sa nám bude prenášať do vyplácaných dôchodkov v budúcnosti a vymyslela som takzvanú kyticu dôchodkov, kde vidíme, je to 31.12.2012, sú to dôchodky vyplácané z prvého piliera, čiže zo sociálnej poisťovne. Dole máme tie sirotské dôchodky, potom modré, bledé, tmavšie sú invalidné do 70% a nad 70%, je to v rodovom členení, krát 10 tisíc, dole vidíte tú početnosť, os Y-ová je vek. Potom máme predčasný dôchodok, oranžový je hlavne u mužov významný. Ak to tak porovnávame, tak vidíme, že medzi mužmi a ženami máme rozdiel v tých vdovských dôchodkoch, ktoré sa vyplácajú. Bledofialové sú solo dôchodky. Teraz, preto to prezentujem, pretože už budúci rok prestáva byť to obdobie prechodu na predĺženie veku do dôchodku pre ženy s deťmi a začínajú do dôchodkového veku prichádzať veľké skupiny povojnových obyvateľov, takže bude sa musieť niečo robiť a z druhého piliera ten nezachráni, tam sú veľmi malé možnosti, hovorí sa o 3 až do 10 eur, či to bude 10%, 90 z prvého piliera. Uvidíme, aký bude pripravený zákon. Tretí pilier je tiež skore na jednorázové vyplácanie dávok, není tam veľa peňazí. Nultý pilier, dobre vychované deti, je o demografii. A štvrtý pilier, už máme aj zahraničné dôchodky, ktoré sa vyplácajú do cudziny, asi 20 tisíc a už aj z cudziny pomáhajú dôchodky vyplácané našim obyvateľom. Ideme ďalej, aby sme to stihli. Som doplnila aj údaje o počet pracujúcich dôchodkov. Už mám aj údaje za august 2013. Vidíme, že spolu je 192, bolo ich v júli a máme zo sociálnej poisťovne údaje podľa typu poistenca. Doplnila som aj o ukazovatele dôchodkov vyplácaných zo sociálne 31.12. je priemerné mesačné výšky solo dôchodkov v regionálnom člení, rodový rozdiel, percento zo životného minima, priemernej čistej mzdy, priemernej percento z priemernej čistej minimálnej mzdy a počty vyplácaných dôchodkov. No a teraz tie regionálne okresné údaje, všeobecná analýza, je závislé, tie údaje sú od demografie, pracovných príležitostí, životné a environmentálne podmienky, aktivity miestnych a regionálnych samospráv, infraštruktúry, záujem o vyššie vzdelanie, aj religiozita a etnicita, veľa rozpráva. No, tuto mám údaje podľa okresov, poberateľov dávok v nezamestnanosti na 1000 obyvateľov v jednotlivý okres v roku 2012, údaje zo sociálnej poisťovne. Zaujímavé je, že minimum maximum sú kraje, teda sú Košický kraj 2 a kraj 3. Potom druhá mapa je priemerná výška vyplatenej dávky v nezamestnanosti v eurách roku 2012. Výpočty sú robené na všetky dávky a všetci poberatelia, teda v rámci roka, aj keď dostal jednu dávku. Potom mám počet evidovaných nezamestnaných na 1000 obyvateľov v okresy, to sú údaje z
Upsvaru, vidíme, že najnižšie Bratislava 1, to je Revúca najvyššie, tretí údaj je Medián, vidíme kraje, ktoré sú najtmavšie, aké veľké sú rozdiely násobné. Potom predčasné dôchodky patria do účelu nezamestnanosť, 2 roky pred dôchodkom. Vidíme, že jedná sa hlavne o južné Slovensko a zase tie kraje, kde sa rušili rozličné fabriky. Priemerná výška dôchodku predčasného je porovnateľná, skoro porovnateľná so starobnými dôchodkami. Začína potom byť neskoršie zmena. Zaujímavé je, ja tu len prebehnem, mám tu aj vyplácané invalidné dôchodky, pretože predtým bolo 42 dní, mohol mať ochrannú dobu, tak veľa ľudí, keď nenašlo prácu, prechádzalo po roku do invalidného dôchodku. Potom mám pobrateľov, dávky hmotnej núdzi, uchádzačov zamestnaní na 1000 obyvateľov, dokonca máme, tu sú výdavky na hmotnú núdzu na jedného obyvateľa, aj s posudzovanými obyvateľmi. Už som rýchla. Záver, ESPRO štatistika má veľa modulov, kvalitatívne informácie, to popis, príjmy a výdavky, počet poberateľov, dôchodkov, dokonca netodávky, pretože ja som prezentovala hrubé výdavky, je analytický nástroj, veľmi užitočný. Ďakujem za pozornosť. Doktorka.